To podnikanie, to je zase, v mojom príbehu sa často v živote zopakuje a toto je možno jedna z vecí, ktoré vám môžem trošku doporučiť. Viete, keď v živote niečo veľmi chcete, keď to chcete, keď potom túžite, keď o tom rozmýšľate, keď to tak máte v srdci, tak niekedy raz z času na čas okolo vás prepláva taký obláčik. A vy musíte byť tedy pripravení, keď ten obláčik príde, skočiť ho, chytiť ho a držať sa a ísť. On nepláva čas, môže sa stať, že nepríde rok, 2, možno prepláva okolo vás 3-krát. Ale musíte o tom, čo chcete dosiahnuť, musíte o tom uvažovať, musíte mať v hlave svoju myšlienku, víziu, čím by som chcel byť. Auditorka, ktorá nechce byť skorumpovaná. Musíte to v srdci tú myšlienku niesť, musíte ju mať a keď na tom, ale to nie je také, že dnes večer by som povedal, tak dobre, hej, a potom zase za 3 týždne niečo. To musí byť niečo, kde vás srdce ťahá, čo niečo chcete dosiahnuť a musí to vychádzať z vašej podstaty a z vašej chuti a pokiaľ potom pôjdete, tak z času na čas sa to stane a tá príležitosť príde, ale vy vtedy musíte byť pripravení a skočiť. Mnohých ľudí som videl, ktorí okolo mňa boli a vtedy sa počuť, ako si to môže, že z teba sa stal taký úspešný podnikateľ. Hovorím, prvom rade som to chcel, mal som nesmiernu chuť, chcel som dať do toho všetko, mal som nesmiernu chuť, čakal som na správnu príležitosť a keď tá príležitosť prišla, tak som skočil a držal som sa a šiel som. Je pravdou, že ja v živote som sa párkrát vyskočil na zlý obláčik, trošku som spadol, som sa poudieral, ale našťastie väčšina tých vecí, do ktorých som sa dal a do ktorých som sa dostal, bola dobrá a vyšla a